Exkluzívne vám ponúkame na predaj rodinný dom v obci Horné Chlebany, nachádzajúcej sa v okrese Topolčany. Dom prešiel kompletnou rekonštrukciou a je vkusne zariadený na mieru vyrábaným nábytkom. Dispozične dom pozostáva zo vstupnej chodby, priestranej kuchyne prepojenej s obývačkou, kúpeľne s vaňou a toaletou, troch samostatných nepriechodných izieb, ktoré aktuálne slúžia ako detská izba, hosťovská izba a spálňa s vlastnou kúpeľňou a toaletou. Obytná plocha domu je až 183 m2 a čelná strana domu je orientovaná na juhozápad. Dom sa rozprestiera na pozemku s rozlohou 1515 m2, ktorého súčasťou je priestranná zastrešená terasa, garáž a moderný bazén so slanou vodou, v ktorom si leto užije celá rodina.